Ako sa Janko učil po latinsky. Hneď rána povedal raz Janko svojmu tatkovi: oh, už nechcem byť len takým obyčajným človekom. Chcem sa stať pánom." "Nehovor. Veď mne neby sa páčilo, keby zo mňa niekto urobil veľkého pána. Ale či ty vieš, že taký pán musí vedieť po latinsky?" Latina, nelatina, vyberiem sa do sveta a tam sa aj po latinsky naučím. Keď si myslíš, že je to také jednoduché, choď a skús to. Janko si nabral plné vrecká buchiet a poď ho do sveta učiť sa latinčinu. Sveta sa nebál a tak si vykračoval rovno za nosom. Dovtedy však nikdy nebol ďalej Neže za humnami. Preto sa veľmi podivil, keď vyliezol na najbližší vršok. Pred ním sa rozprestieralo kusisko krajiny, ktorej nedovidel konca. Ho, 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 pre Jána, zvolal. To je veličizný svet. Kedy sa mu ja nakoniec dostanem? Pobral sa teda ďalej. Vždy, keď stretol dajakého Veľkého pána pozorne počúval, lebo sa nazdával, že hovorí po latinsky. Najprv stretol uprostred dediny pána, ktorý komu si hovoril Súd Janko si tie dve slová zo desaťkrát krát zopakoval, aby ich nezabudol. Kráčal ďalej a zbadal pána, ktorý pozoroval vtáka pri kaluži a volal. Ristupie! Ah, sud gulaty, rystúpije, opakoval si Janko a v duchu si hovoril: mm, Už viem 5 latinských slov. Čo nevidieť, budem vedieť hovoriť po latinsky. O sto krokov ďalej, aký si pánko ukazoval sluhovi. Tu je kára. Sud gulaty, rystúpije, tu je kára, mrmlal si Janko po podnos. Poskočil od radosti, keď zistil, ako si všetko dobre pamätá a nevedel pochopiť, prečo mu tatko hovoril, aké je to ťažké. Oh, veď tá látina je hračka. Prešiel ďalších 200 krokov. Cesta viedla popri záhrade, kde práve pracoval záhradník. V tom vošiel do záhrady pán a zvolal. O, oh, tento rie! Sud guľaty, ristupie, tu je kára, tento rie. Omielal Janko a išiel ďalej. Zrazu sa zastavil a povedal si. Na čo by som sa tej latiny toľko učil? Veď ani náš pán kantor jej nevie viac a predsa je pán. Keby som si mal toho zapamätať ešte viac, jedno s druhým sa mi pomotá. Keď takto múdro usúdil, obrátil sa na pete a upaľoval domov. Pozrime, že Janko sa nám vrátil. Čudoval sa tatko, keď zbadal syna. Vary si sa už naučil hovoriť po latinsky? Súd gulatý, ristupie. Vážne mu odpovedal Janko, ktorý si zaumienil, že už ináč, než po latinsky, hovoriť nebude. A čo to trepeš? Veď tomu ani sám ďaz nerozumie zavrčal tatko a nechal Janka Jankom. Vary sa ti všetko v hlave pomotalo, keď tak rozprávaš. Hnevala sa mamka, ale Janko len opakoval tú svoju latinu. Nech sa ho pýtal ktokoľvek čokoľvek, neodpovedal ináč len Sud ristupie, tu je kára, tento A pretože to vravel veľmi rýchle, nikto nerozumel, čo vlastne hovorí. Tatko, oslovila o niekoľko dní mama svojho muža. Tomu nášmu synovi asi preskočilo. Bľaboce a ani nevie čo. Išla som sa teda popýtať starého pastiera, čo máme robiť. A ten mi poradil. A akú radu ti dal? Povedal mi, aby sme mu zvysoká a nečakane vyliali vedro studenej vody na hlavu. Vraj ho tie hlúpoty prejdú. Hm. To môžeme vyskúšať aj hneď. Sedí hen vonku, pred maštaľou. Ani svet nevníma, čo je taký zadumaný. Chodia zober za vedro ľadovej vody. Vylez na maštaľ a dobre ho vodou zlej. Uvidíme, či to pomôže. Mamka tak aj urobila. Zobrala vedro s vodou, vyliezla po rebríku na maštaľ a celé vedro vyšplechla na syna. Janko sa hneď prebral z tých svojich latinských myšlienok, vyskočil, chytil sa za hlavu a reval, ako by ho rezali. Mámka! Tátko! Pomôc! Hlavička moja! Úbohá! Tatko k nemu podišiel, ako by o ničom nevedel. Doparoma, čo sa ti stalo? S sedel som si tu a opakoval latinčinu, v tom sa... Nebo roztrhlo a chcelo ma zahúbiť, nariekal Janko. Hmm, už som si myslel, že si zabudol rozprávať po našom a pozrime, že ide ti to ešte celkom dobre, uchechtol sa tatko. Oh, bodaj by nie, veď som odľaku zabudol všetko, čo som sa naučil po latinsky. Ah, to ti upám, boh z hlavy povymetal, lebo ty máš byť, čím si bol poctivým Jankom a nie nejakým bláznivým pánom. A to si navždy zapamätaj. Potom sa tatko pobral za mamkou a povedal jej. Hé, hé, už je zdravý a Boh dá, znova sa mu to v hlave nepomotá. A veru, tatko hovoril pravdu. Odvtedy Janko rozprával ako ostatný. A o latine nechcel ani počuť. Ako sa Janko učil po latinsky. Hneď z rána povedal raz Janko svojmu tatkovi. Oh, už nechcem byť len takým obyčajným človekom. Chcem sa stať pánom. Hm, nehovor. Veď aj mne by sa páčilo, keby zo mňa niekto urobil veľkého pána. Ale či ty vieš, že taký pán musí vedieť po latinsky? Latina, nelatina, Vyberiem sa do sveta a tam sa aj po latinsky naučím. Keď si myslíš, že je to také jednoduché, choď a skús to. Janko si nabral plné vrecká buchiet a poď ho do sveta učiť sa latinčinu. Sveta sa nebál a tak si vykračoval rovno za nosom. Dovtedy však nikdy nebol ďalej Neže za humnami. Preto sa veľmi podivil, keď vyliezol na najbližší vršok. Pred ním sa rozprestieralo kusisko krajiny, ktorej nedovidel konca. Ho, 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 pre Jána, zvolal. To je veličizný svet. Kedy sa mu ja nakoniec dostanem? Pobral sa teda ďalej. Vždy, keď stretol dajakého Veľkého pána pozorne počúval, lebo sa nazdával, že hovorí po latinsky. Najprv stretol uprostred dediny pána, ktorý komu si hovoril Súd Janko si tie dve slová zo desaťkrát krát zopakoval, aby ich nezabudol. Kráčal ďalej a zbadal pána, ktorý pozoroval vtáka pri kaluži a volal. Ristupie! Ah, sud gulaty, rystúpije, opakoval si Janko a v duchu si hovoril: mm, Už viem 5 latinských slov. Čo nevidieť, budem vedieť hovoriť po latinsky. O sto krokov ďalej, aký si pánko ukazoval sluhovi. Tu je kára. Sud gulaty, rystúpije, tu je kára, mrmlal si Janko po podnos. Poskočil od radosti, keď zistil, ako si všetko dobre pamätá a nevedel pochopiť, prečo mu tatko hovoril, aké je to ťažké. Oh, veď tá látina je hračka. Prešiel ďalších 200 krokov. Cesta viedla popri záhrade, kde práve pracoval záhradník. V tom vošiel do záhrady pán a zvolal. O, oh, tento rie! Sud Guľatí, Ristupie, tu je kára, tento rie. Omielal Janko a išiel ďalej. Zrazu sa zastavil a povedal si. Na čo by som sa tej latiny toľko učil? Veď ani náš pán kantor jej nevie viac a predsa je pán. Keby som si mal toho zapamätať ešte viac, jedno s druhým sa mi pomotá. Keď takto múdro usúdil, obrátil sa na pete a upaľoval domov. Pozrime, že Janko sa nám vrátil. Čudoval sa tatko, keď zbadal syna. Vary si sa už naučil hovoriť po latinsky? Súd gulatý, ristupie. Vážne mu odpovedal Janko, ktorý si zaumienil, že už ináč, než po latinsky, hovoriť nebude. A čo to trepeš? Veď tomu ani sám ďaz nerozumie zavrčal tatko a nechal Janka Jankom. Vary sa ti všetko v hlave pomotalo, keď tak rozprávaš. Hnevala sa mamka, ale Janko len opakoval tú svoju latinu. Nech sa ho pýtal ktokoľvek čokoľvek, neodpovedal ináč len Sud ristupie, tu je kára, tento A pretože to vravel veľmi rýchle, nikto nerozumel, čo vlastne hovorí. Tatko, oslovila o niekoľko dní mama svojho muža. Tomu nášmu synovi asi preskočilo. Bľaboce a ani nevie čo. Išla som sa teda popýtať starého pastiera, čo máme robiť. A ten mi poradil. A akú radu ti dal? Povedal mi, aby sme mu zvysoká a nečakane vyliali vedro studenej vody na hlavu. Vraj ho tie hlúpoty prejdú. Hm. To môžeme vyskúšať aj hneď. Sedí hen vonku, pred maštaľou. Ani svet nevníma, čo je taký zadumaný. a zober za vedro ľadovej vody. Vylez na maštaľ a dobre ho vodou zlej. Uvidíme, či to pomôže. Mamka tak aj urobila. Zobrala vedro s vodou, vyliezla po rebríku na maštaľ a celé vedro vyšplechla na syna. Janko sa hneď prebral z tých svojich latinských myšlienok, vyskočil, chytil sa za hlavu a reval, ako by ho rezali. Mámka! Tátko! Pomôc! Hlavička moja! Úbohá! Tatko k nemu podišiel, ako by o ničom nevedel. Doparoma, čo sa ti stalo? S sedel som si tu a opakoval latinčinu, v tom sa... Nebo roztrhlo a chcelo ma zahúbiť, nariekal Janko. Hmm, už som si myslel, že si zabudol rozprávať po našom a pozrime, že ide ti to ešte celkom dobre, uchechtol sa tatko. Oh, bodaj by nie, veď som odľaku zabudol všetko, čo som sa naučil po latinsky. Ah, to ti upám, boh z hlavy povymetal, lebo ty máš byť, čím si bol poctivým Jankom a nie nejakým bláznivým pánom. A to si navždy zapamätaj. Potom sa tatko pobral za mamkou a povedal jej. <sík> Už je zdravý a Boh dá, znova sa mu to v hlave nepomotá. A veru, tatko hovoril pravdu. Odvtedy Janko rozprával ako ostatný. A o latine nechcel ani počuť.